Soboty nejvyšší, takže nad 170 cm. A víťazka z minulého týždňa, 28. Martinka, Bojzlová. Veľmi som zvedavý, čo to bude tento týždeň. Startovní číslo 58, Mária Straková. 72, Anna Kozaňáková. 97, Michaela Pančušková. Pančuška, kde zvolá v kategórii, pekne umiestnila. 98, Martina Pojzlová. 102, Dominika Araniošová. Ešká Polotka Vyslova. Pekná prezentácia, veľmi. 125, Lucia Lenčová. 128, Jana Čáková. A 161, Dana Balogová. Tak holky, dáme si zase dvě kola čtvrtobratů. Začneme tak, jak jsme. Kategorii má 8 děvčat, takže od 161 pojď za mnou, všichni se točíme. V tomto momente vieme poradne, že je to 58, je trošku zlé pozovanie, aj keď vyzeráš pekne, ale ten vršok musíš trošku roztiahnuť viac, lebo veľmi si zlužuješ ramena v momente, keď to udrelo mne do očí, tak to aj rozhodcom, takže myslím, že ten čierny peter ostane asi 9 na dnes tá karta. Pokiaľ mám ešte určite ďalšiu dievčinu, tak je to číslo 125. A trošku širší pás a tie kostičky rebrové, proste trošku to deformuje to teličko. Aj keď pekný chrbát, veľmi pekne vypracovaný. Pravom pot. Zaujímavé vidieť genetiku Martinky Pojzlovej, ktorá má bedrové kĺby, kosti široké a potom má pekný zúčky pás, čiže sa aj to zúžuje, čo je celkom zaujímavé. A preto má pekný formované nohy. Tak on je je to celkom príjemné, veľmi pekné, veľmi také, že bolo atypické. Viem, že problém trošku s zadnou časťou tela, napríklad on vyhrala minulý týždeň. Pozrieme sa na ten zadok. Ešte stále to trošku pláva, čiže to nie je to dokončené, Martinka, tak treba tam ešte zabrať. Taktiež mi trošku vadia topánočky, ktoré sú na platforme, ale to sú také detaily, čo sú možno sprostosť, ale ja by som si ich do budúca možno nedával. Gabina, kde mám ten tulivák? Môže sa stať aj súťažnica číslom 161. Danka Balogová, že tiež sa nedostane do finála, lebo pozerám, je veľmi útla v ramenách, kuzučka trošku ťažko pozuje. Nie je ešte naučená, takže predpokladám, že asi ona tam nebude. Čiže máme tu víťazku z minulého týždňa. 97. Áno, čiže to je ďalšia, ktorá bola minulého týždňa. 72 sa rozbiehla, ako by tušila, že bude taký. Výborné, čiže to opäť trojka, opakujú sa. 102. Máme top 4. Top 4, ostatní nás nezaujímajú, lebo... Chce sa nebolo, že bude tak tam 125. Ešte sa mi urazí za 125. Tak, necháme takhle, nebo... Prvný, to prvé z pravej strany, prvé tri kočky.
akurát riešime pozíciu súťaža 97-98, ktorá postupí do na prvé miesto. 25 a 97 sa prehodíte medzi sebou. Mačka má to telo také zaujímavé. Pričom Miška má úzučký pás, proste je veľká, je vysoká, ale ramena pekne uložené, zadok vyformulané, vidieť, že má urobené nohy. Pekne tenké lítka, nemá to veľké. 102 sem. No, toto je za úvahu, ešte by som si počkal na ich bivol a tam by som sa rozhodol, ktoré je prvé, druhé miesto. Tretie miesto sú tie, že som 72. Čiže pravda nemá, že Anička opakujú sa číselko z minulého týždňa, ktoré tiež skončila tretia. Bočná poza nahráva jednoznačne Martine, ale ona má ten zadok trošku menej pripravený. Pozrieme sa teraz na hamstring, uvidíme. Dobre, čiže Maťa, žiadne náznaky to hamstring, ste gulatý. Miška, pretože sa mal veľký zadok, ale pekne gulatý, to má veľký náznak po hamstringu, takže sice tá forma nie je dotiahnutá, ešte možno viac separovať a stiahnuť vodu, ale je to vysoké veľké dievča. Sadne mi to tam. A prvotom. Anička Kozaniaková, pekne pripravená, dávky svedčia. Pokud díky, za to sa Ružovo, Fialová, neviem aká. Možno trošku tie predliepky štrásy sú pre mňa veľa. Aby som išiel možno do jednoduchšej formy úpravy, ale je to na tebe, vyzeráš pekne, usmiel. Musím ti pripomenúť, že máš trošku pleť tmavšiu proti ostatným dievčatám a si natrenil takou istou farbou na pokožke tváre, ako aj tela, čo ti trošku odoberá od pohľadu, lebo skutočne málo krát na tvojej tvári, vôbec. Pričom by som mal pozrieť priamo do očí, aj keď zhodnotíme telo, ale ja by som zvolil by som jemnejší make-up, alebo teda veľší, aspoň o jeden stupeň. Pozri sa, ako majú ostatné kočky, dosť ti to odoberá. Pravou bok. Z výzáže. Pravou bok. Predpokladám, že ako sa teraz rozhoduje, ktoré dievčatá nepustí a vybere si jednu postupujúcu. A v pravom bloku. Tyko holky, zraďte sa zpátky dozadu. Porovnávačka zdá se startovní čísla 97, 102 a 72. Tento výber mi nesedí teraz. Prvoko. Myslím si, že to bude prvá trojka, tak nerozumiem tomu tejto selekcii, týchto tam dievčat. O druhú babu asi. Tak co rozhodčí, máte jasno? Opäť musím povedať, že dievčatá sú veľmi pekné a až na dve kočky to je trošku možno menej venovali času príprave pozovaniu. Všetky sú fajn. Nie je to až nejaké veľké popa extrémne, že by prišla nejaká neupravená. Spak to tak dosť, že tučná, alebo vôbec nie, práve naopak. Všetky sú vkusné, pekné plavky, dobrý strik, správne topánky. No, musím pripomenúť Martinku, povedz znovu 98-ka tej topánočky, aby som si nedal, ale ona je taký typ, proste to má rada, takže aby som strhol za tú platformu, mne to hneď ťahá oči, proste je to také. Máš prezentovať teličko, nie nožky, ale beriem, proste si taká, okej. Okay. Treba to rešpektovať.
Tak, holky, děkuju. A tady vám napadal Sport Club. Pekne, pekne vypracovaný chrbát, úzučky pás. No, veľmi pekná prezentácia, úsmevné dievčat. Všetci máme veľmi radi, keď si dievčatá užívajú prezentáciu a vedie nás vtiahnuť do toho dieja a upoukázať nám. Aha, tu stojím, aha, sa pozri. Anička to robí dobre, robí to dobre. Čo sa týka finálovej trojky, tak určite by som uvažoval medzi Aničkou číslo 72, 97 a 98. Je to vraz iba o tom, že ak sa rozhodnú rozhodcovia, ktorá bude druhé, tretie miesto. Ja sa favorita mám, ale opäť pekná pánka, veľmi. Martinka musí pridať na tom handstandu na tom zadku, ale preto vyzerá veľmi pekne. Vlasy, úprimne mám trošku radšej, keď nie sú až také možno veľké tie kučery, alebo keď to vyzerá tak jemnejšie, dekoratívnejšie. A už ako som spomínal, ona proste taký typ. Keď by som mal teraz doprosím prvú trojku, tak ja by som mu nenechal tentokrát vyhrať, ja nechal by som pre zmenu Mišku. Číslom 97, čiže ja týmto dávam ju na prvé miesto. A možno za ten zádok a za to, že si tú formu nedotiahla a proste sa nejak nepracuješ na tým, tak mačka, ja by som ťa možno dal na to druhé, tretie miesto. Takže nesmiem sa nevať. Uvidíme, čo povedia rozhodcovia, takže... ale v končnom dôsledku dáme na prvé miesto. A myslím, že to je 72, Anička Kozáňová. Možno by som si dal vlasy pri pozrievaní dozadu, aby som ukázal ten večkový tvar v ramenách, aby to opticky vypravilo takú peknú siluetu. Čiže ten zadok treba opraviť, treba ho zagulať, ide trošku, nechcem povedať padnutý, ale je, nie je formátny zadok, ani hamstring. Takže toto proti to určite nie je. Další je s číslem 120. Lucia Večová. Trošku ostýcháva, preto to nám, že to je asi jej
To je možno prvá súťaž, alebo jedna z prvých súťaží. A čiže skôr decentnejšie a pomaly dáva pozor na kroky, ako ide. Trošičku má, bolo na ten vršok je na mňa hranatý, vychádzajú jej rebra. Hoci nechádza to celkový dojem, ale keď sa bližšie pozriete, tak oproti ostatným dievčatám to skôr je pre mňa pozícia, ako keby do vody fitness, ale celková silueta je na bikini. Ďakujem. A držestice 128. Jana Čáková. Janka má veľmi peknú tvár. Pozrite sa, ako vyzerá pekne v tvári. Pekné biele zuby, pekne namalované ústa. Zaujalo tetovanie. Snažím sa identifikovať, čo to má na tetovanie, ale príde mi to na štýl japonských znakov a tie plavky mi tvoria také hadikové nejaké vzory alebo štruktúru. Ale svedčie, to je vysoká pomerne dostatná dievčatá. Zadok trošičku zaostáva, hamstring. Treba určite zlepšiť tie stehná. Ale pekne, pekný bôb, na pozadí sa tým má vršok biel, esteticky biel, pekné vlasy, plavky svedčia, veľmi pekná, decentná dáma. Ďakujeme, holky poprosím všetky na první lineu. Priateľe, sme v poslednej kategórii bikinárov. Místo páté, Lucia Lenčová. Peťka a šestka bola v zásade jasná. Číslo 4 bude súťažná číslo 102 Dominika Arvanošiová. A nemá takú proporciu svalov a takú výborovú formu alebo zubokú formu. No, na toto som veľmi zvedavý, ako rozhodca rozdelia túto trojku. Už som predchádzajúcu kategóriu netrafil, ja som 97. Mišku Pančuškovú trošku dával do inej pozícii a nakoniec sa nedopadlo. Michaela Pančušková. Nakoniec teda končí na 3. mieste. A súboj je medzi Aničkou a Martinkou, takže som veľmi zvedavý. Minulý týždeň vyhrala Martinka, Anička bola pod ňou. V miestnení som zvedal, ako to dopadne tentokrát. Ale je pre mňa estetickejšia, tak som zvedavý. Tak, místo druhé, Anna Kozaňanková. Dobre, takže Maťa si svoju pozíciu opäť obhájila. Bláčila. Nejlepší fitness bikinou na 170 dnešních mistrovství se stává dívka s číslem 98 Martina Božová.